Bojovala si o svoju nezávislosť a teraz ťa tá istá nezávislosť drží samú. Vybudovala si svoje, máš svoje peniaze, máš svoj príjem, máš svoj pokoj. Nikoho nepotrebuješ a na nikom nezávisíš. A to je obrovská vec. Ale niekde po ceste sa z toho nikoho nepotrebujem stalo, nikoho k sebe nepripustím. A keď ťa chcem už rozmaznávať, tak ty ho odbiješ, ale ja to zvládnem. On sa chce o teba postarať a ty nevieš, ako prijať túto jeho pomoc, jeho dar alebo peniaze bez toho, aby si sa cítila zaviazaná. Lebo pre teba prijať znamená zadlžiť sa. A zadlženie znamená stratiť kontrolu. A to je ten blok. Nie peniaze, ale presvedčenie, že v bezpečí si len vtedy, keď nikomu nič nedlhuješ. Ale vzťah nie je účtovníctvo. Nechať sa rozmaznávať neznamená predať sa. Môžeš mať svoje peniaze a môžeš dovoliť niekomu inému, aby preukázal, že ťa má rád aj cez to, čo ti dá. Mať svoje a nechať sa rozmaznávať nie sú protiklady. Je to tá istá sloboda.